Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dneska by som vám chcel ukázať, ako som s deťmi vyrábal balzam na pery. Moje dve pomocnice sú už nachystané a tuto vidíte kúsok bieleho vosku, ktorý je vlastne panenský. V tomto včelom vosku, v tomto včelom diele sa ešte neliahli včely a preto je taký krásne biely. Samozrejme sa dá použiť na výrobu aj klasický žltý vosk, ale použil by som radšej taký najkvalitnejší z odviečkovancov, keď máte doma. V tomto mojom recepte, okrem teda včelieho vosku, je ďalšia ingrediencia olej, ale taký stužený, v tomto prípade je to kokosový olej a potom ešte olej tekutý a ja som použil mandlový olej. Okrem toho tam išiel aj lanolin a použil som dve kvapky pomarančového oleja. Deti ma presvedčili dať tam aj lyžičku medu, ale tento med sa s tou masou nespojil, takže neodporúčam. Čo sa týka pomerov, vidíte to napravo, 25 gramov vosku, oleja, teda toho tuhého 25 gramov, samotného oleja 25 gramov, to znamená 1 k 1 k 1 a 8 gramov lanolinu. Toto zloženie a tento recept som našiel v knihe Včelí vosk od Petry Ahnertovej, ale týchto receptov je na internete kopu. Dá sa v podstate použiť veľmi veľa ingrediencií, všelijaké kakaové masla alebo bambucké maslo. To zloženie fakt sa môže veľmi líšiť. V podstate všetko treba iba vo vodnom kúpeli roztopiť, aby sa to zjednotilo a je to hotové. Mne tam na spodku zostal med a takisto mi tam zostali zvyšky pravdepodobne pelu, keďže som nemal tento vosk predtým nejako vyčistený alebo prevarený, roztopený. Nádobky na balzám, tieto tuby sa dajú objednať na internete. Ja som mal také veľké, existujú aj tie menšie, ale popravde mám radšej tieto väčšie. No a balzám je hotový. Deti sa s neho veľmi tešili. Musím potvrdiť, že tento recept je vhodný, že ho človek môže nosiť aj vo vrecku, neroztopí sa. Takisto v aute, keď ho nosím, tak vždy je taký pekne tuhý. Spraviť takýto balzam domáci je veľmi jednoduché a aspoň viete, čo v tom máte. Takže keď máte čas, môžete to vyskúšať. Do popisku vám dám presne zloženie a takisto vám tam dám link aj na knihu, aj na e-shop, kde nakupujem niektoré veci. Želám vám všetko dobré do nového roku a držte sa.